vám bude v ďalších sezónach určite Marcelko prinášať šťastie. Takže dobre. No, 10. dnešné družstvo, takže Hliníci sú na základní Hliník nad Váhom, muži potom za Turčie B, taktiež muži. A 12. Mančav dnes bude, kto bude dneska 12. Skoro ti zapel. Kto bude 12. Pozri sa doprava. Časomieru. Dobre. Teďka nie, pripravte sa. Pozor, tam. Ja som zvedavý, ako Hliničania zabojujú. Mohli sa tým všetkým, že... ale aj a žena nám bude tak ako za to